Ja deti vám poviem, som sa včera večer zrobil 3 štvrť kila, ale takého tatarajčí kuriadného. A potom som sa ešte na šmarcu fajne robil hrianečky také fajne masné a nacíral cesnačíkom do 3. do rána, no. Aha. A vieš, aké je to nezdravé takto na noci dávať? To hovädzie meso v tvojich črevách hnie aj 3 dni. Vieš si to predstaviť, ako sa to tam rozkladá? Hnie a smrdí, blá. Šani, ušetri nás detailov. Že to je to tvoje... Vieme si predstaviť, ako to tam smrdí. Čiže to tvoje drísty. Tieto tvoje drísty, Šaňo.